Počkaj. Je tady, debil. To čo bolo? Filip. No, máte to, že nechce si už to? Ale vy tak chceš to, alebo... No chceme postaviť tomu niekomu, týchto 500-600 fotí, aby to si mohol si to mať zobrať. Tak ale to sa dá napríklad potom na e-mail. Všetky fotky? Áno. Naraz? Áno, cez úschovňu. Normálne, alebo... Nechcem to, aby to bolo skôr na A chcel to poslať Matevi? cez mail? Áno, cez mail. A nezniží to kvalitu na Cez e-mail by to nemalo znižiť kvalitu. No, nebude to. Cez Facebook znižuje Áno, to kvalitu a viem. tieto veci. Facebook a všetky tieto tieto máte povedať, že sa to dá urobiť aj cez úlož. Áno, ale cez úložko to bude musieť stiahovať. Tam musíš uploadiť a toto ja presne neviem, lebo ja nepoužívam na to, to iba keď stiahujem filmy a tam ich neuploadujem, ale tak e-mail mi neznižuje kvalitu, to by nemal kvalitu. Dobre, ale ten e-mail normálne vlastne, keď sa musíme napísať mail, tak to isto vlastne sa dá všetko tam na celú zložku. Áno, to si normálne si môžeš urobiť, že celú zložku na počítači urobíš na súbor. To musíme mať rukom, že dáme tým zo slovenské kolo, to vždycky tak mám, že každý zápas mám napísať tam slovenské kolo a to celé mi blokujem. Áno, a ty celú zložku dáš máme pridať prílohu, pošleš to celé. A to by nemal znižovať kvalitu, lebo e-mail by nemal. To nevytrvať 500 rokov. Tak podľa toho, koľko ti budeš mať, ako to bude mať veľké. No to bude nejakých 5 ľudí určite. A veď na to by mi to vlastne jedno. Ale ja na to vedem. Času málo. Tento nový, to je... Cez e-mail neznižuje kvalitu, si myslím. Lebo kamera, čo si robí fotky, tak on nás použije v tom, že mne to preposiela cez e-mail, mne to ukradne tieto veci, netýž a všetko. Ona to robí tieto veci a poslali si to e-mailom, takže to nemalo znižovať kvalitu. Na ktoré dievča približí? Haló. Haló. No ja som na zápase, my sme vláči. No, ešte stále. Ktorý? Neviem, ktorý to mi tečie. Sa praskol? Znova? No, dobre. No veď to zastavíme zase vodu. No teraz sme akurát vyhrali u nás prvý zápas a teraz ešte ďalšie dva idú zápasy, tak ešte to musíme byť. Dobre. Dáme si čas. Dobre, majte sa. Koho toto? Už to máš vyhrať? Ja som ju takú dostal. Tak si mi mohol povedať. Tak keď dojdeš, tak potom to urobíme, dobre? Ja mám inak meš doma. Môžem mu dať. Mám meš doma. Môžem doniesť na tréning v útorok. Z útorok? Do útorok ja nedojdem. Tak bol štvrtok. Určite to doniesť, že nemôžeš takto brať. Hej. Tak vieš dobre, že vyhadzovať do tak. Dobre?
Ja ale neviem urobiť tento úhol. Ja sa vždy potom po nejakom čase vždy To rozhodnem. je jasné, vieš čo sa dáva? Že to zaviažeš tak, ako to chceš. Ale tomu takto. No. A sem si dáš kvapku sekundové lepidla. A to funguje? A to potom sa ti nerozviaže, vieš, že to je také, lebo ťa to šnúry nedokážeš tak zatiahnuť, aby ťa držali na fest. Vieš, za to si robíš úzol, máš to na také, ako chceš a sem dáš kvapku sekundové lepidla. A už to nikdy to... Jak to urobím doma? Ale musíš si to robiť tak, najlepšie to je na tréningu spraviť. Keď si budeš hádzať, vieš, aby si vedel, že aký je dobre zatiahneš. Práve, že keď to úplne na fest zatiahnem, jak sa len dá, mne sa tá hádže dobrá, akože ja sa rýchlo prispôsobím, mne to je v pohode. Práve, že tá lakúška sa musí prispôsobiť tebe, nemá. No, ja som zvyknutý aj hádzať, keď je to rozviazané. To naozaj. A hádžem lepšie prihrávky. Poprkalo. Chceš povedať, že 8 ty kokos? Mhm. Dáme gola! Ček! Poď, dobre! Poď, zatlak! Vytoč! Dáme spravo! Áno, popúkaj! Skipidini! Ja to len ukazujem Matevi. Môžeš! Skipidini! Predaj, utekaj! Podaj mi vodu, prosím ťa. Dám na kameru pozor. Zatvorte ten dom! Pojde! Hore, sami Tomáš! To je za krásne. Hore, lopta! Bravo, hore! Ja sa to normálne opálim. No. Elegácia. Tak čo bolo? U mňa stála lopta! Dáme gól! Tome! Jasný pás! Máme žltá!
Pekne sa mi nevadí. Tome prístup! Tome prístup k hráčovi, Tome! Tak ale hráte mu do doku, nezostávaš sa do brány. Lebo hore, Marek. Čo za sračku? Sa tam vytrávajú. Hore, 6-1. Pozor hore! Pozor hore! Prístup! Hej, prístup! To je blízko, chalani. Levo. Zabranou, vyskúšaj od tebe! Pojde. To je čo je? Bravo! Pekný obrana! On to nohou nejak vyrazil, ne? A to sa vždycky nahráva tomu ďalšie, vieš, keď brankár je na tebe, náraže mu a on sa ani nepresí. Vtedy je pekný. Nestíha. Však tak, jak ste vydali dva góly. No, že sa vlastne premení tá hra na druhú stranu a brankár väčšinou nemá šancu. Chalani, zostaňte doma, doma, doma! Poľa chvíľu. Ty nemáš hráča, myši. Volánti! Ja tá skautická 7 strašne dobrý. Na také nemá, je strašne rýchlo. Čo vám? Čino sám, Lego. Na čo? Ale strašne dobrý. Miro takisto spoznal, tiež. Čo? Miro tiež spoznal, mnoho obraz. Ja som proti na Liverniku, to bol Maryland. Chalani, niekto. Najlepší fanúšik. Treba sa už to do obrany, chalani, Trio sedíte, také. áno? Tam je jeden taký úplne super. Neviem teraz ho mať. Dobiera, On to je tria také. Šéf, na našu stranu potom, dobre? Ale taký nápínavý zápas to bol, neviem teraz proti komu čo hrali, dotačí ale loptu. vyhrali iba o jeden gól. To on proste dorovnával to stále. No strašne to chýba. Maryland tiež. Štádion majú taký všetko. Keďže máme taký jeden v Bratislave. Ťahaj! Môže! Som hlavne zdravý, ako to bude v Anglii. Nebolo držanie. Ale ja Za burdom! Samo seba! Hraj! Hraj! jak vyštudoval v Anglii. Jaj. Na rok. Teraz? No, od septembra by som Miro, cca. poď! Southampton. Tam majú aj ľahkosť. Že biež hore do... Tam by si mohli dať hrať. Alebo bude Akože to je školský klub? Či Nie, to nie, je, to je normálne jak my sme teda? mestský, hej. A A malý školský? chce otvoriť jeden, lebo akurát na tej škole je telocvíkar, ktorý by chcel mať ľahkosť a že si chce otvoriť akože klub, tak by bolo lepšie, že to má záškolu, no. Lepšie to bolo záškolu, lebo to sa nechá cestovať. Áno, aj že by si to mal aj to, že keby sa ti niečo podarilo, tak by si mal Ečko. No. To je fajn. A tá škola je uprostred národného parku a normálne tam, že vlastne v tom priestore, kde je v tom kampuse, sa normálne pohybujú jelene. Áno, že vlastne také voľné. Úplne, že My vraj keď sme pekné. boli v Brankane, tak tam tiež to vlastne tak odkedy tak, ne že rezervácia, ale to my sme. A tam tiež normálne my sme došli, išli sme na tú vyhliadku a tam tu šel jelen. A my kúkame, ten jelen nám by tie zobral z ruky, sme nemali čo mu dať. Lebo ja keď som bol v tomto Yellowstone, keď som bol teraz Tak no, to je také, to bolo úžasné, tam tie bizóny či kerali, čo je, tak tam ich bolo toľko veľa, také stádo, normálne tam boli 15 minimálne, také, to bolo také veľké, aj to mám v mobile natočené, jak jeden sa tým tu. bizón? Hej, No, akože sme boli v zoologickém hradu. Máme normálne všetko, ako je zimnica. Ako to bude?
blábonky, vieš. Ťa ohováram. Výzovný tu kúkame. Tam spal. Kde? To je výzovný, to je jak skala. Mám tam viac fotiek, si môžeš pozrieť. A to je dobré, ale to bolo veľmi, že free. Že ty si bol takto pri ňom, jak to oni sedí. On mohol normálne, Väčší on to- bol na meter odo mňa jedenkrát. Normálne ja som sa zľahol. Normálne No, hej, meter odo mňa ja som išiel preč, lebo on keby sa rozhodne, tak to je Time out! Time out! ale Time out! proste